myšky z krokodílu. Musíme ich vylovať tak, že si každý zoberie jedného. Poď si, môžeš si zobrať. Stačí mi, aby si jednu zobral, a môžeš aj dve, keby si chcel. Girafa Celeste. Najprv zoberieme žirafu Celeste, Potrebujem myšku místo. aby mal Miško miesto. Lebo teraz z tých bombardírov musíme mať plný invent. A dneska hráme Roblox a Brainrot a ideme urobiť... Ostatne myškovú Matea. Girafa Celeste. Rovno to bylo cez noc. Počkaj, zoberiem žirafu a ideme pozrieť na Matea, na ktorom je na poschodí. Na druhom poschodí, tam je elektrický. Tu neviem, jak sa stalo. My sa púkneme na Matea. No dokom by sme, to iba včera sme mali tú zbraň stromček. To mi nevadí, aj tak si počkali na tú akciu. A kde je Mateo? Na druhom tu. Vieš jak? Musíte Tam sa objavilo niečo biele a napísal a podal to Mateo, tak ja som si ho zobral. Takýto štýl má Mateo stýlko. Áno, tento má elektrické, pardon, že som si drkla. Toto? Ja teraz Ja už idem tam. Teraz si poď Adelkin ho zobrať bombardíra. Už ja mám veľa. Od jakého tati môže? Akého si berete? Ja si beriem. To môžem. To je dobré. A teraz ideme urobiť, Modrý tak? na čo sa špeciálne teším. Počkajte. Vyvolávať Počkaj. kus krokodíl. Prepač, Potrebujeme troch tak musíte si ísť. bombardírov, každý aj jeden, Prepačte, ktorého môžem zobrať. Áno, poď si po ňu do mojej bejsky po ďalšie. Poď si do mojej bejsky. Poď si do mojej bejsky. Bombardiro Crocodilo. A vy sa postavíte za mňa, troška tam necháte rozhostu, aby sa nedotýkali a malo by sa to stať, že bombardírovia začnú. A kde máme ísť teraz na začiatok? Áno, na začiatok. Ale mám plné invent. Musím niekoho vyhodiť. Toto, počkaj, Môžem žirafu Celeste? hej, tak môžeš, počkaj. Táto ja ti to dám, aby sme sa... Jak to bude chcieť? Alebo nebudú balóny loli a žirafu Celeste, dobre? Ešte trošku My sme ale dve místa. Áno, takýto dáme asi rozostup. Teraz bude najlepšie, keby si nehýbal. A Lelka, mám ti to nasmerovať? Hej, ty mi nasmeruj. A malo by sa to diať. Keď je to všetko správne, mali by bombardírovia odletieť. Na to som hrozne zvedavý. Prišiel tretí. Čo sa deje? Oni letia! A my ideme s nimi. Haló? Oni odleteli. Los Ono to fakt funguje. Je tu, Miško! Môžem si ho zobrať? Los Crocodilitos. Ja potom Miško, tretí. Podarilo sa. Ono to fakt funguje. Na mňa hodil ten krokodil spíňali tú bombarditu. Ono to fakt funguje. Ideme ešte raz? No, musíme asi počkať 2 minúty, kým vypršia. Musí toto zmiznúť. Ale nezabudnite. Tu svidinu bombardíru. Podarilo sa. Ideme hlav. Bombardíru. Ten sa hodí. Pre istotu, tak by nám tam ten nevyšlo. Nie? A rovno tu mám Lucky Block hlava, pre Rodgut. Uvidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte. Ahojte.